Tak priatelia, krásny štvrtkový deň vám prajem. Som veľmi rád, že ste si opäť zapli Rybolov s Dubím a ako som avizoval minulého týždňa na popretekoch v Krompachoch, že nás čaká ďalší pretek a tým je tretí ročník memoriála Jozefa Radenu na vodnej nádrži Dubník pri meste Stará Tura. Tak máme tu tento deň a ja už sa momentálne nachádzam v obci Olcnava, kde som prišiel po mojho parťaka Maťa za Becher Kart Team. Čakáme tu ešte druhého kamaráta Domina. Naložíme si svoje veci, respektíve preložíme nejak veci z auta do auta, pretože máme ich milión, ako stále. A čaká nás cesta, poberieme sa. Idem to mrknúť, ako to vyzerá s Maťovými vecami. Tak, Maťo, už má veci pochystané. Opäť tak, ako keby sme išli na IBCC 2028. 1 300 000 vecí, ale však všetko sa zíde. Tady je najlepší vývažkár. Nemám tričko. Tričko dostaneš. Všetko v pravý čas. Vysielačky prichystané. Pivečko Krušovice. Ja som sadil tento rok na Smedný mních. Dobre. Čakáme na teda na Domina. Ja si idem dať nejaké nealko, dáme si nejaké pyrohy a šapeme na Dubník. No, sme kompletní. Dorazil aj tretí člen nášho tímu a tým je Domino. Nazdar. Čau. Ahoj. Domino to tak si narýchlo zbalil, ale krásne, jak Tetris. A vyrážame! Ďakujeme. Opäť strečno nesklamalo a vyzerá to na minimálne 15 minút v kolone. Tak, sme úspešne dorazili opäť na penzión Javorinka, ktorý nás už netrpezlivo čaká. Tentokrát tu máme viacej hostí ako obvykle. Majú tu nejaký tábor, nejakí psíčkari sú tu asi pravdepodobne. No, tak sa ideme ubytovať. Operátor 4. No, my sme sa práve zložili už na izbe. Tentokrát máme iné ubytovanie trošku ako minulého roku, ale je to fajn. Izba o polovicu menšia, ale len jedna noc, takže pohodička. No a práve ideme cez lesku Dubníku ku jazeru pozrieť na sektory. Čiže som zvedavý, ako to tento rok bude. Máme 16 lovných miest, sú celkom fajn rozmiestnené, takže uvidíme, dúfam, že Dominik zajtra bude mať časnú ruku. No a my ideme teraz pomaličky konečne na ubytko naše, dáme si ešte po jednom pivku. No a zajtra nás čaká náročný deň, dúfam, že nám budete držať palce, takže dobrú noc všetkým, vidíme sa ráno. Tak dobré ránko, pozdravujem všetkých. My sme práve vstali, pochystali sme sa, zbalili sme veci. Maťo už raňajky, hej, kavičku má zaliatu, takže super, s mliečkom bez cukru. A túto noc, chvála Bohu, nechrápkal vám tak, takže sme sa vyspali, dobre. A o chvíľu nás čakalo, prezentácia pretekárov od 8 do 8.30. Takže pomaličky sa poberieme hore, no a uvidíme, aký dneska bude žreb.
takže sektor C5 pravdepodobne taký istý sektor, ako sme vyťahli minulého roku, pôjdeme to mrknúť. Dominik, spokojný? Že mohlo byť aj lepšie. Vera Bože, možno počasie sa ukáže a vyzerá to tak, že lepšie miesta budú okolo ostrova, ale nepredbiehajme, možno všetko bude inak. No tak aj ja tu mám hlavnú organizátorku preteku, pani Radenovú, a rád by som sa jej opýtal, respektíve, čo by rada popriala všetkým účastníkom. Všetkým účastníkom by som popriala hlavne slniečko, vyzerá to, že asi nebude, bude zamračené, a veľa ulovkov, pekných rýb a veľa zážitkov. To je hlavne. Ďakujeme veľmi pekne a my sa poberáme na miesto. Tak, priatelia, takto vyzerá naše lovné miesto číslo C5. Je to oproti lovnému miestu, kde sme chytali minulý rok. Minulý rok sme chytali presne tamto pod tým stromom veľkým, pod tou vrbou. Momentálne sa tam nachádzajú naši kamaráti, pokovci z Fišín, Brezno. Ale nálada je pohodová, takže tak to má byť. Nie? Presne tak. Tak, ešte posledná kontrola pred začiatkom pretekov. Máme nejakých 5 minút do začiatku zakrmovania. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. V podstate naše lovné miesto je prichystané. Máme takisto aj krmenie už prichystané, už len budeme čakať na zákrm. Ale tento rok to vyskúšame trošku inak. Nepoviem, uvidíme, či nám to niečo vyjde s tým zakrmovaním. Máme odštartované, čakáme na prvú rybu. Neviem, či sa nám prvá ryba preteku podarí uloviť. Odvedľa chlapci, že si mali nejaký záber, tak neviem. Zistíme to hneď. No ale Maťo už tu mal nejaké ťukance, ja na metod skúšam čím skôr chytiť nejaký ulovok. Tak uvidíme. Tak, prvá ryba na nás nechala dlho čakať. Je to Amur krásny. Na metod. Ale bohužiaľ sme druhý v poradí, ktorý sme ju chytili, čiže takto. Ale ideme ďalej. Prvý majú 87. Beriete? Samozrejme. Nadišiel čas obeda. Super polotovar. Ale napapáme sa a ideme ďalej. Máme na konte dve ryby, čo je dosť málo, ale nevadí. Trošku vietor ustal, lebo pred chvíľkou to bol dosť mordor, takže sme radi, že to prestalo, no a ideme ďalej. Dobrú chuť ešte raz. No, dosť sa nám zmenilo počasie. Je chladno. Začalo pršať trošku, mrholiť, fúkať vietor. Čiže ryba nám sa stiahla možno niekde hlbšie. Som sa musel až obviesť do tohoto zimušného obleku krásneho. Neviem. Potiahli sa nejaké ryby, ale nie je to, je to nič moc. Minulého roku o takom čase na druhom mieste oproti 12 ryb sme mali von. Ale no tak, každý ročník je iný. Teraz sme na inom mieste a bojujeme, musíme zabojovať.
Tak priatelia, máme tu obdobie ticha, tak to vyzerá, lebo nikto neťahá žiadne ryby zatiaľ. To znamená, že ja tento čas využijem na to, aby som sa teraz momentálne prešiel okolo celého jazera a trošku sa popýtal rybárov ďalších súťažiacich, ako sa im darí, ako im to ide, ako sú spokojní s týmto pretekom, tak uvidíme. Tak hneď vedľa nás máme tu tým Tornáda. Ako ste spokojní s týmto pretekom? Pohode, dobre. Hej? Všetko je v poriadku, jak má byť? Počasie praje, či nie? No, malo byť lepšie. Hejže, aj my si myslíme. Dobre, tak nech sa darí, chlapi. Priatelia, pozdravujem. Ahoj, ahoj. Ja len, chlapi, krátka otázačka. Názov týmu a ako ste spokojní s týmto pretekom? Firetrend. A spokojný, zatiaľ celkom v pohode. Jedna rybka tam bola 83 cm, 10 kg, predtým bola 55, to som ani nevážil, ani som sa netopil. A skúšam. Nevraj to má ísť večer alebo ráno. Tak uvidíme, super, dúfam, že sa bude dariť aj naďalej. Jasne. Nech sa darí. Čau. No dobre, takže momentálne sa nachádzame na mieste, kde chytá tým Pemíra. No a opýtame sa, ako sú spokojní teda s pretekom. Tak tentokrát dobre, nakoľko nám los prial, takže fajn, dúfajme, že to tak vydrží ešte aj tie nasledujúce 2 dni, ale zatiaľ fajn, super. Máte pochytané nejaké ryby? Hej. Opa, pozerám, že tam už je nejaký záber. Niečo je pochytané, 36 kaprov máme, takže fajn. Koľko? 36 asi. Kaprov? No. Tak to je krása. Tak gratulujem. A nech sa vám ďalej darí. Ďakujem pekne. Ďalšie miesto, na ktorom chytajú Budbajc. A mám tu vedúceho a opýtam sa ho takisto otázku, ako je spokojný s týmto pretekom. No, pôjde, dá sa to, dobre. Máme pochytané nejaké ryby? No, ale za to jedna. Koľko? Jedna. Jednu? Jedna ryba, no. Snad to bude lepšie. No, dúfajme, no. Dúfajme, že sa to prebere, no. Uvidíme. Jasne. Trošku sa nám počasie zmenilo, ale ja verím, že takisto nám tie ryby prídu, nie? Áno. Tak, držím palce, nech sa ďalej darí. No dobre, ďalšie miesto a to znamená tým Fishinská a takisto chcem sa opýtať, ako si spokojný s týmto pretekom zatiaľ? Zatiaľ nič moc, slabota. Slabota, pochytalo sa niečo? Hej, ale nie u nás. Nevadí, ešte nie je koniec, do nedele je času veľa, takže prajem veľa šťastia. No tak máme tu ďalšie miesto lovné, na ktorom chytá Method Feeder tým Hlohovec. A ja tu mám opäť vedúceho týmu, ktorého sa opýtam, ako je spokojný s týmto pretekom. Zatiaľ sme mali väčšie očakávania, podarili sa nám dvaja kapríci, priemerka okolo 50 cm, takže ale veríme tomu, že sa to ešte zmení a noc nám priniesie lepšie šťastie a viac kapríkov. Tak, a ja tomu verím a držím palce, chlapi. Ďakujem. Tak, máme tu ďalší tím. Ako sa voláte? Sportex, Method Feeder tím, Hlohovec. Super. Chytáme tu už po tretíkrát, alebo štvrtýkrát sme na preteku. Úplne úžasné, voda krásna, vždy sa tu tešíme. Ryby, jak menšie, tak väčšie, aj o veľké sme chytili, takže maximálna spokojnosť so všetkým, čo tu je. Organizátor úplne. Akože do pohody, všetko jak má byť pripravené. Super, som rád, dúfam, že takto sa bude dariť ďalej a nech sa vám darí. Ďakujem. No tak máme tu ďalší tým Cyprinu Scarpio, ktorý momentálne vyťahol ďalšie dve ryby, momentálne ťa jednu rybu, ďalšiu rybu púšťa, takže pleskáč. Pleskol som ho do vody. Tak sa opýtame, ako je spokojný zatiaľ tento tým týmto pretekom. Seru ma preskáčil, lebo mám furt zasratú ruku. Nevadí. 18 kaprov máme, ale všetko také tie násadové. Násadové. Ale dobre, však 50. Dobre. 50. No ale ráta sa od 40. Všetko, všetko sa ráta. Počet je dobrý. Zatiaľ žiadna trofej. No tak je to super. Tak nech sa vám ďalej darí a ja idem ďalej. Díky. No nech sa páči, takže tu máme ešte aj cenu na zelenej vode, ktorú
tento tím vyhral minulého roku. Posledný deň ráno. A čo prišlo? Mamu 110. 110? Krás. Super. Budeš v televízii. Rovno do vaničky. Jojke. No tak máme tu ďalšie miesto lovné, kde chytajú chlapci z týmu s názvom Už zaťukáva. A mám tu vedúceho týmu, ktorého sa opäť opýtam, ako zatiaľ ho dotí tento pretek. Na jedničku s hviezdičku. Na jedničku s hviezdičku. No, sem tam aj s troma hviezdičkami. Darí sa nám, ide. Hej, koľko rýb máme pochytaní zatiaľ? Neviem, okolo 20. 20? Krása. Tak to je super. Všetko kapre? Všetko kapre, no. Tam je ďalší. Aj. No, a už tu máme ďalší záber. Skoro. Najmenší alebo dovaný možno. No, to je možno špadák. Na druhý. No, tak máme tu ďalšie miesto, na ktorom chytajú tým Carp Doctors. A ja už tu mám takisto vedúceho týmu, ktorého sa chcem opýtať, ako je spokojný s dnešným pretekom. Zatiaľ veľmi dobre, zatiaľ sa darí celkom dobre. Niečo sme pochytali, takže pretekáme 23, 4. Máme chytených zatiaľ. Super. Všetko kapre? Všetko kapre, hej. Super. Pozerám, že ste úplne presne oproti ostrovu. To znamená, že ste vychytali super miesto, si myslím. Je to tak lepší. Tak to, chlapi, využite. Nech sa vám ďalej darí. Dobre, díky moc. Ďalšie miesto, Hradní kapri. Takže mám tu vedúceho, najväčšieho človeka z celej zemi, ktorého sa opýtam, ako je spokojný s týmto pretekom doposiaľ. Zatiaľ je to super, no. Uvidíme, čo to ukáže noc. Máme nejaké ryby pochytané? Máme dve. Dva kapre, 69 obidva dokopy. No ako 69 a 69. Veľa kaprov nám odpadlo, no uvidíme. Zaujíme to na kolegu, nech nám ukáže, ako sa robia na veste. Tak dúfam, že ukáže. A že sa to rozbehne trošku v noci. Tak. Dobre, nech tak sa vám darí, chlapi. Napodobne. Kamko tým chyta na tomto mieste. Má to neďaleko ostrova. A ja sa opýtam, ako sú títo dvaja spokojní s týmto pretekom? Pretek je dobrý. Pretek je veľmi dobrý. Len tí feedroví kusisti, centimetroví kusisti nám tu pokazá priemery. Ja vám každopádne držím palce, chlapi. Nezdávajte to. Nebudeme. A nech sa nebudeme, darí. Ne, nebudeme, určite nebudeme. No krásne, takže som sa dostal na ďalšie miesto, lovné Method Feeder Fans, chlapci. A sú to veľmi dobrá partia, majú tu aj najmenších fanúšikov. Čau, kamarát. Držíš palce? Áno. Ukáž ako. Super. No a ja tu mám hlavných dvoch účastníkov, ktorých sa opýtam, ako sú zatiaľ spokojní s týmto pretekom. Popravde zatiaľ super, je tu menej účastníkov a ide to super. Lepšie je lovné miesta, všetko je super. Pochytali sa nejaké ryby? Jasné, pochytalo sa, zatiaľ je to slabšie, ale ja dúfam, že v noci tu pochytáme viacej a pôjde to o dosť lepšie. Zatiaľ ide tak hlavná ryba, biela ryba, pleskáči, tí vieru najviac. Niečo, kapríci už boli tiež, ale hlavne tí pleskáči. Áno. Momentálne asi koľko cca rýb máte pochytaný? Cca okolo 30 rýb. Síce máme len jednu bodovanú, ale 29 máme takých nebodovaných, jak je pleskáč, lien a podobné veci, ale ja si myslím, že sa to v noci prelomí a ukážeme im, za čo je Method Feeder Fans. Super. Držte palce a dúfam, že sa vám bude naďalej dariť. Ja, ideme do toho Method Feeder Fans. No, tak som na ďalšom mieste, kde chytá Andrej Radena mladší. Čau. Nazdar. No, opýtam sa ho takisto. Tak na tomto preteku pre mňa je prekvapiteľné, lebo ja som tu doma a viem, že toto není miesto na vyhratie, ale prídu do žita neháže, takže akože uvidíme. Uvidíme, čo to vydá. Tak. Ja si myslím, že ešte ti príde nejaký kaprík. Tak troch som vytiaľ, dvoch som vypol a tak. No, super. Počkať.
No na štart na seniorských majstrovstvách sveta dúfam, že tak dlho čakať nebude. Krásne dobré ránečku, priatelia. Trošku neskoré, ale predsa v noci, respektíve večer, sme tu mali jednu rybu. Celkovo tri ryby pochytané, úplne že mizeria, ale nevadí. Ja si myslím, že to je ešte kopne poriadne do udice. Je chladnejšie, ale nalada je fajn, takže tak to má byť. Neviem, no na druhej strane sa pochytali včera 36, 40 ryb, cez 20 ryb, neviem, kde sú tie kapre. Neviem, čo robíme zle, ale skúsime to napraviť. No, čas obeda. A budú to fajné dubnikovské grule od tohoto tu šéf kuchára s čapicou čiernou. A bez čapice. Dominik, čo by si povedal zatiaľ na tento pretek? Zatiaľ fajn. Počasie nič moc. A ryba ide všade. Okrem nás. Okrem nás? Tak. Nevadí? Ako niečo máme chytnuté, ale je to málo, čo by sme chceli. Je to bieda. Je to bieda, neviem, čo robíme zle. Proste stále skúšame. Keď vám rybičky nejdu, tak si posielnite, aby to bolo lepšie. A či sa? Ďakujeme krásne, tak to je neuveriteľné. Opäť ako minulého roku. Starajú sa o nás títo organizátori. Ďakujeme veľmi pekne. No, keď už neťaháme ryby, tak poďme aspoň jesť. Dobrú chuť. Strašné obdobie ticha je asi, no teraz je nejak pol šiestej večer, ale nič, vôbec nič sa nepoťahalo. Neviem, kde sa stala chyba, tie ryby sa asi stiahli trošku nižšie, ochladilo sa, neviem. No. Nejako to dobojujeme do konca a uvidíme. Ale to nič nemení na tom, že je tu fajn. No, tak sa konečne podarilo, prišiel záber, z ničoho nič, po celom dni, a vyzerá to na krajšiu rybku, tak som zvedavý. Len nech ho Maťo podrží. No. Je tam. No. Dobre.
tak, vyzerá to tak, že sa nám ukázala ďalšia ryba. Momentálne Dominik ju zdoláva, tak som zvedavý, čo to bude za bruntelesa. Prosím, do kríža poďme. No dobre, tak sa nám podarilo ju zdolať. Je to krásny lisec. Zatiaľ najväčšia ryba našho týmu, ale tak, to je krásne kľúčko. No dobre, dobre môj zlatý. Dobre mojko, dobre. No, dobre, dobre, dobre. Však my ti ju ubližíme. No, no, pozrite. No tak toto je nádhera. Nádhera, Dominko. Gratulujem. A ešte žijeme. Je to nádherný lisec. Poďme ďalej. Dobre ránečko, priatelia. Máme tu posledný deň preteku na Dubniku. A ako som sa dozvedel práve, keďže som zaspal večer nejako, neviem prečo, tak sa tu vyťahla, koľko presne? 89 cm rybacinky, ktorá je už dole v saku. No a keď to tu prídu merať, tak vám to potom ukážem. Čo nás veľmi teší. A máme pred sebou ešte nejakých 5 hodiniek posledných. Bude sa chytať do obedu. Na konte máme 6 ryb. A je to síce málo, ale nevadí, nejaké, ale pekné kúsky sa poťahali, čiže sme spokojní aj tak. Ja si idem spraviť fajnú kavičku a jedeme dál. Priateľe, máme pred sebou poslednú hodinku preteku. Rozpršalo sa nám, my už pomaličky máme nejaké veci pobalené, čo sa týka bivakov a lehatok. Ryba nám sa zatiaľ neukázala od rána, čiže o 12:00 máme koniec, pobalíme, presunieme sa na vyhodnotenie a uvidíme, komu sa zadarilo najviac. Takže sme na mieste vyhodnotenia, tak ako na začiatku sa tu losovalo, tu sa bude aj vyhodnocovať celý pretek, čiže počkáme na ostatných a ideme na to. Priateľe, máme po vyhodnotení celkové 10. miesto nám patrí zo 16 tímov, čiže ani zle, ani dobre, ale my sme spokojní, pretože nejaké rybky sa pochytali. Takisto verím, že sa pretek aj ostatným účastníkom páčil. Trošku nám počasie neprijalo, ale to nevadí, veď aj toto patrí ku tomu.
Nás už čaká len cesta domov. Ja verím, že sa ti toto videjko páčilo. Ak hej, čakám like, po prípade odber. Vidíme sa hneď na ďalších pretekoch, ktoré budú už onedlho, o 2 týždne. Ľubovňanský kapor. Majte sa pekne a Petrov zdar.